V ďalekej krajine je les, akého inde niet. Tam každý šmolko domov má. V ňom slnko stále hreje, v ňom krásne vonia kvet. Nik z nás nič lepšie nepozná. Dajte pozor, však je tu Gargamel. Strihne noc aj deň, už vidno jeho tieň. Neznášam šmolkov! Na strach mám. Dostane vás! Všetkých vás pochytám! Nás každý rád sa smeje, vie, čo je kamarát. Šmolko, šmolka nikdy nezradí. S nami nikdy nuda nie je, z nás každý spieva rád a so všetkým si poradí. Kráľovský bubon. Páni, teda, tohtoročná žatva, to je šmolkovský rekord. Beru, šmolkovia. Naposledy som videl toľko jedla na slávnosti najvyššieho púbaha. Už som vám o tom niekedy rozprával? Len asi tak 100-krát, detko.